tu je Emil. Ja ti len chcem povedať, že sme uniesli tvojho vnuka. A ak ho ešte niekedy chceš vidieť živého, okamžite zmizni z krivého. Tu je mobil. Na ňom sme našli nahratý odkaz. Rozhodla som sa toto trápenie ukončiť. Keď chcete jesť najprv, to musíte zaplatiť. Tak to ma oplakávať. Banda jedna nevďačná. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.